Vítajte na portáli Darca.sk. Aby sme mohli cez portál Darca.sk požiadať o grant, musíme sa najprv zaregistrovať. Vyplníme meno a priezvisko toho, kto registráciu robí, jeho e-mail a vymyslíme si vlastný login a heslo, ktoré budeme neskôr používať na prihlasovanie sa. Na záver si vyberieme, od ktorého donora chceme o podporu žiadať a v akom grantovom programe. Potom môžeme registráciu potvrdiť. O pár sekúnd príde na zadanú e-mailovú adresu mail, ktorý overuje platnosť e-mailu. Potvrdíme link. A teraz sa už môžeme zaregistrovať na naše vlastné konto, ktoré sme si vytvorili. Na tomto konte sa zobrazujú všetky informácie týkajúce sa nášho projektu, čiže naša komunikácia s darcom, aktuálny stav projektu, jeho obsah, zmluva, záverečná správa i ďalšie dôležité súvislosti. Preto, ak chcete žiadať o podporu z viacerých odlišných grantových programov, pre každý z nich si musíte vždy vytvoriť takéto jedinečné konto. Poďme sa teraz pozrieť, ako váš projekt napísať. Vojdite na sekciu Náš projekt. Na 8 kartách nájdete jednotlivé logické podčasti vášho projektu. Nezabudnite vyplniť najmä názov projektu, meno žiadateľa, e-mail štatutára a e-mail zodpovednej osoby, aby vás systém pustil ďalej. Samozrejme, na všetkých kartách vyplňte aj ostatné požadované údaje. Nezabúdajte priebežne ukladať celý text, aby sa vám v systéme vždy uložil. Aj keď projekt nemáte dokončený, z darcu sa môžete kedykoľvek odhlásiť, prihlásiť sa neskôr znovu a projekt dokončiť. Najväčšou výzvou býva vždy správne vyplnenie rozpočtu. Vôbec to nie je také ťažké. Kliknite si na príslušnú rozpočtovú kategóriu a pozorne si prečítajte vysvetlivky. Vyplňte, koľko predpokladáte, že budú tie, ktoré položky stáť. Systém spraví súčet automaticky za vás. Nezabudnite napísať, akú výšku z príslušnej položky chcete platiť z prostriedkov donora. Nezabudnite priebežne ukladať zadané údaje, aby sa správne prepočítali do celkovej rozpočtovej tabulky a systém si ich zapamätal. Rovnako ako k ostatným častiam grantovej žiadosti, môžete sa vrátiť aj k rozpočtovým položkám a podľa potreby ich upraviť. Po priebežnom uložení vidíme zmeny. Keď si myslíte, že máte celý projekt hotový, prejdite na poslednú kartu, ešte raz ho pozorne skontrolujte a v spodnej časti odovzdajte.
Donor váš rozpracovaný projekt doteraz nevidel. Zobrazí sa mu až teraz po tomto podaní. Ak v čase, ktorý zostáva do termínu možného podávania projektov, zistíte, že chcete spraviť nejaké zmeny do vášho projektu, je to možné. Spravte príslušné úpravy a projekt znovu podajte. Po doplnení a podaní vznikne verzia číslo 2 vášho projektu. Donor obvykle pracuje s najaktuálnejšou verziou vášho projektu, ktorú ste podali v povolenom čase. Akékoľvek otázky a žiadosti adresujte donorovi len cez stránku darca.sk. Vďaka tomu zostane celá komunikácia na jednom mieste. Máte istotu, že donor vašu otázku dostal a kedykoľvek sa môžete vrátiť k bývalej pošte. Ak bude váš projekt schválený, aktivuje sa vám na vašom konte aj zmluva, ktorú môžete dvakrát vytlačiť pre podpisy štatutárov. Po ukončení projektu podajte úplne rovnakým spôsobom záverečnú správu a vyúčtovanie. Ďakujeme vám, že spolu môžeme fungovať cez darcu.sk.